Takže ďakujem za slovo. No ja by som vám chcel takou formou prebehnúť, aká je jazyková situácia v Európskej únii. Takže téma je daná. No, Európska únia v základnej zmluve deklaruje, že Európska únia rešpektuje svoju kultúrnu, jazykovú rôznosť, rozmanitosť, zabezpečuje, aby bolo európske kultúrne dedičstvo ochraňované a rozširované. To je prvá deklarácia. A Charta základných práv hovorí o nasledovne. Zakázaná je akákoľvek diskriminácia na základe pohlavia, rasy, farby pleti a tak ďalej, aj jazyka. O tomto málo ľudí vie, že jazyk je tiež jedno základné právo, ale tiež nie je dodržované v celej šírke. A Jean Monnet, francúzsky politik, architekt európskeho zjednocovania, úplne na začiatku celej integrácie hovoril v 57. roku, že európsky integračný proces by mal úspešne napredovať a rovnovážne sa rozvíjať v troch rozmeroch: ekonomickom, mierovom a kultúrnom. Od začiatku však európsky integračný proces nie napreduje rovnovážne. Kultúrny rozmer, jazyková kultúrna integrácia, politika zostali na národnej úrovni a jeho rozvoj sa ešte ani nezačal. A pritom to mala byť základná politika, od ktorej by sa odvíjali ďalšie politiky. A cez kultúrny rozmer jedine, cez kultúrny rozmer sa vedia integrovať, zapojiť do procesu občania. Preto sú tak ďaleko od Európskej únie, európskej integrácie. Sú vzdialení, nie sú súčasťou zatiaľ. Potom, Európska únia má viaceré spoločné politiky, 10 ide, ale nemá tu základný politický základ, spoločnú jazykovú politiku. Európska únia hlása známe motto zjednotenie v rozmanitosti. Zjednotenie pri zachovaní jazykovej kultúrnej rozmanitosti členských krajín a ich občanov. Potom sa pozrieme, že áno, deklaruje to od začiatku, všetky jazyky sú, oficiálne jazyky členských krajín sú zároveň oficiálnymi a pracovnými jazykmi Európskej únie. Ale pritom v Európskej únie existuje mnoho jazykov, to je 50 regionálnych jazykov, ktorými hovorí 50 miliónov a viac, a ešte k tomu ďalšie jazyky prisťahovalcov, ktorí tu žijú 2-3 generácie a cítia sa už ako Európani, ale ich jazyky nemajú uplatnenie, nemôžu sa ich učiť. V praxi majú plnohodnotné používanie a rozvoj zabezpečené len najväčšie jazyky. A pozrime sa, aká je skutočná a doterajšia jazyková politika v Európskej. Liberálno-trhová, politicky citlivá, dlhodobo neriešená, tabu. Potom spôsobuje hromadenie problémov, existuje rozpor medzi teóriou a praxou. De jure sme si rovní, ale de facto sme triedení a dominantné postavenie majú 1 až 3 jazyky, spôsobujú jazykovú diskrimináciu občanov. Európska únia potrebuje spoločnú, spravodlivú, efektívnu jazykovú politiku. A teraz je otázka, ako je možné zmeniť súčasne nevyhovujúci stav a zabezpečiť jazykové práva všetkým občanom, vyučovanie, rozvoj a používanie všetkých jazykov Európskej únie. To je veľká otázka. A o tejto by mali diskutovať prvom rade politici, odborníci, ale občania. No, Európska rada v roku 2002 v Barcelone zadefinovala odporúčanie, každý občan Európskej únie by mal ovládať okrem materinského jazyka aspoň 2 cudzie jazyky. Ambiciózne cieľe. Preruším také kontrolné otázky. Máme tu ľudí, ktorí ovládajú okrem slovenčiny 2 cudzie jazyky? Dvihnite hore ruky, nehambíte sa. Dobre, takže teda by ste mohli aj pracovať v tej krajine, hej? Áno, takže Európska komisia sa snaží, vzhľadom na to, že nemá kompetencie, ale má len odporúčania, právomoci odporúča členským krajinám a vydala 2 dokumenty, keď tam bol náš prvý slovenský komisár Jan Figel, ktorý mal na starosti vzdelávanie, kultúru a mnohojazyčnosť, tak v tom období boli vydané tieto dokumenty, ktoré sumarizovali asi o čom je tam mnohojazyčnosť. No, teraz Európska únia deklaruje síce podporu mnohojazyčnosti, ale de facto je s tým veľký problém. No a teraz napriek tomu aktivitám, ktoré robila Európska komisia, podporila širokú viacjazyčnosť, aby sa učili ľudia jazyk suseda, aby sme si viacej porozumeli v tom regióne. A tolerovali sa navzájom, budovala sa solidarita. No za 10 rokov sa členské krajinám štátom nepodarilo zlepšiť štúdium jazykov a zmeniť negatívny trend smerujúci k posilňovaniu dominantnosti jedného či 3
veľkých jazykov a kultúr. No a tu máme to triedenie, ktoré de facto takto vyzeráme. Triedenie. Angličtina je úplne na vrchu, to je jasné. Francúzi a Nemci sa snažia dostať na tú úroveň, ale to bude nekonečné úsilie. Potom sú tam Španieli, taliančina, španielčina, potom jazyky starých členských štátov, tam ako je to švédsky jazyk, fínsky jazyk a ďalšie jazyky, ktoré boli v tej 15. Potom, vzhľadom na to, že Poľsko je veľká krajina, Rumunsko veľa hovoriaci, tak tí majú 5. postavenie, 5. úroveň. No slovenčina, my čo sme vstupovali v roku 2004, máme tam, toto je naše postavenie, v tejto hierarchii 10 úrovní. A úplne na spode sú jazyky prisťahovalcov. Aj keď sa už cítia, že sú doma v Európskej únii, tak nemajú žiadne práva zatiaľ. Takže toto je práve ten paradox. De jure sme si rovní, ale de facto sme takto krásne roztriedení. No a týmto sa porušuje Lisabonská zmluva, charta základných práv, kde máme právo na jazyk, áno, používanie. No a porušovanie demokratických hodnot, princípov vedie k zvyšovaniu medzietnických napätí a konfliktov v členských štátoch, medzi nimi, ale aj s prisťahovalcami. My to už vieme. Väčšinové obyvateľstvo s prisťahovalcami, poznáme tie prípady, či Francúzsko, či Veľká Británia a ďalšie, že neboli pozitívne integrovaní títo ľudia. A oni tam to hnutie cítia, že tá krajina, v ktorej žijú, ich chce svojím spôsobom asimilovať. Naučte sa na jazyk a začnete sa. Lenže oni to musí byť interaktívne. No, pozrime sa teraz, inštitúcie a členské štáty nehľadajú demokratické a efektívne riešenia prostredníctvom širokej celospoločenskej diskusie európskej, ale upresňujú tzv. Pragmatické a realistické riešenia. To je limitovať jazyky podľa dôležitosti a musíme šetriť prostriedky. To robí súčasná Európska únia a jej inštitúcie. Limitujú, máme národné obálky, menšie krajiny si môžu požiadať o používanie svojho jazyka. Ale to už je neautomatické. Veľké jazyky to majú garantované. A teraz, keď už vedela Európska komisia, že nedarí sa jej skutočne zlepšiť vyučovanie cudzích jazykov a rozšíriť mnohojazyčnosť na široké, nielen na tie dominantné jazyky, tak vytvorila občiansko-spoločenskú platformu pre mnohojazyčnosť, kde si vybrala 29 mimovládnych organizácií, ktoré pracovali v 4 pracovných skupinách: vzdelávanie, jazyková politika, plánovanie, potom sociálne začleňovanie, terminológia a tak ďalej. No a táto platforma predložila v júni 2011 správu odporúčania, v ktorých odporúča zmeniť doterajšiu jazykovú politiku a zásadne zmeniť. Spomeniem len niektoré veci. Urobiť výskum o propedeutickej hodnote najvhodnejšieho jazyka, ktorý by uľahčil štúdium ďalších jazykov, ktorý motivuje tých študentov či žiakov do ďalšieho štúdia cudzích jazykov. Potom o jazykovej pedagogike. Či je pedagogicky pozitívne, keď sa začínajú napríklad na Slovensku učiť deti od škôlky cudzí jazyk bez veľmi odborného vedenia, alebo už rodičia chcú od prvej triedy, aby sa ich deti učili. No predbiehajú vlastný jazyk, ešte nevedia kategórie vo svojom vlastnom jazyku, nevládajú ho slovom ani písmom a už sa učia cudzí jazyk, čiže tam sa narobí veľa chýb. No, takže toto treba tiež posúdiť, alebo vplyv jazykového testovania na študentov. Či je jazykové testovanie pozitívne, či motivuje ďalšiemu štúdiu, keď on zistí, že bol testovaný a jeho úroveň je nízka, lebo už strávil nad tým jazykom 5 rokov a stále sa nedostal na tú úroveň, kam sa chcel dostať, takže to mnohokrát demotivuje. Ale potom využiť najlepšie príklady. A v tejto správe a odporúčaniach je jeden skutočne pozitívny projekt Springboard to Languages, ktorý ide z Veľkej Británie. To je z krajiny, ktorá je obeťou vlastného úspechu. Ano, že angličtina je rozšírená, ale ich deti sa nevedia učiť a nie sú motivované sa učiť cudzie jazyky. Ale tá formula 1+2 platí aj pre nich. Nie len pre malé krajiny, aj veľké krajiny, ale aj pre nich. A tí nevedia, ako to povedať. Ale prišli práve s týmto projektom, ktorý podľa mňa je ako úvod do štúdia cudzích jazykov a jazykovo orientovania vyučovania najprv, ale od takej 3. triedy najprv zvládnu angličtinu, prvý, druhý rok, ale až potom ich uvedie tento projekt do štúdia cudzích jazykov, aby ich posmerili, aby sa učili. Ale o
tom povieme trošku neskôr, lebo tam je základ využité. Gramatika Esperanta a 500 najčastejšie používaných koreňov slov morfémov a deti sa s tým hrajú ako s legom. Veľmi pozitívne výsledky, model pre celú Európu, nielen pre nich. A teraz máme, ako by sme mohli riešiť jazykové problémy v Európskej únii. Z dlhodobého hľadiska prichádzajú dve možnosti. Prijatie súčasného stavu alebo orientácia na spoločný neutrálny jazyk, zrovnoprávnenie všetkých jazykov, oficiálnych, neoficiálnych, vrátane tých prisťahovalcov, aby ste si mohli potom vyberať jazyk, ktorý by ste chceli sa učiť. No a prijatie súčasného stavu, čo by to znamenalo? Ešte viac posilnilo dominantné postavenie najsilnejšieho národného jazyka, čiže angličtiny, a respektíve troch jazykov. No ale by to zvyšovalo jazykovú diskrimináciu ostatných krajín a občanov. A pozrime sa na orientáciu na spoločný, neutrálny jazyk, odstránenie triedenia jazykov a ich zrovnoprávnenie, čiže z tohoto vertikálneho selektovania jazykov otočiť to, jeden spoločný a všetky jazyky by boli na rovnakej úrovni, či sú to veľké, malé, regionálne, oficiálne, neoficiálne a vyberiete si jazyk, ktorý vy chcete a máte. Keď sa ho naučíte, budete ho mať ten certifikát, ktorý dostanete v uznaní celej Európskej únie. No preto namiesto barcelonského modelu 1+2 by bol vhodnejší model 1+1+1. A pozrime sa teraz, ako vyzerá ten barcelonský model. Máte materinský jazyk plus 2 cudzie jazyky, ale tam nemusíte sa vždy stretnúť, že nájdete jeden spoločný jazyk, lebo každý sa si vyberie nejaký iný a máte zase problém, ako sa spoločne dohovoriť. Takže, a teraz sa pozrieme, ako sa komplikovala situácia od začiatku. V 57. roku bolo 6 krajín, 4 jazyky. Tuto to bolo ešte fajn. To tlmočenie medzi sebou priame, z jazyka do jazyka. Čiže vieme, ak hovoríme nejakým jazykom a tlmočíme si to, stráca sa 25%. Lebo to je, aký je zdatný tlmočník, ako hovorí rýchlo ten hovoriaci, ktorý chce odovzdať nejaké informácie tým, ktorí ho počúvajú, alebo potom terminológia, oblasť, či ten tlmočník je zdatný v tej danej oblasti. A pozrime sa, čo to, ako v 73. roku sme mali 6 jazykov, ešte sa to dalo, angličtina prišla, dánsky jazyk, pozrime sa, 81. Tam pribudla gréčtina, 7 kanálov, 42 tlmočení, ešte sa dalo, tieto kombinácie sa dali ešte dosiahnuť. Ale pozrime sa, ako sa to ďalej vyvíjalo. No, tam prišla portugalčina, španielčina, už tá sieť sa zahustuje, ale ideme ďalej. No a tu je 95. rok, to bolo 15 krajín, 11 jazykov, 110 kanálov tlmočenia. Už to bolo zložitejšie, že aj tu mohli byť nejaké problémy, ako sa neísť prenosovať. Ale tu sa už pozrime, jak sa to skomplikovalo vážne. Keď tam pribudlo 9 jazykov, už vidíme, že tá sieť je. A už tu nedokázali nájsť priame tlmočenie. Z malského jazyka do fínskeho táto kombinácia nebola. Čiže museli ísť cez premostievací jazyk, čiže angličtina, francúzština, nemčina, akého tam mali, ktorý im to pomohol premostiť, ale keď som povedal, 25% sa stráca a ide to cez premostievací, tak k tomu adresátovi sa dostáva mnohokrát len 50%. Keď to zoberieme tak štatisticky a matematicky, takáto je situácia, ale týmto to neskončilo. Samozrejme pribudli ďalšie dva jazyky, írsky jazyk, bulharsky, rumunský tam, lebo Íri si uvedomili, že aj oni tam chcú mať ten svoj jazyk, lebo oni nechceli v 73. roku komplikovať situáciu, preto, lebo povedali, no nebudeme to komplikovať, angličtinu ovládajú. Ale keď si uvedomili Íri, že Malta sa stala oficiálnym jazykom, tak si povedali, my musíme sa prihlásiť svojim jazykovým kráľom a už od tohoto roku írsky jazyk je rozvíjaný po náročných terminologických budovaniach a posilňovaniach. Ťažké milióny to stojí, ale chcú to mať, aby ten jazyk bol plnohodnotný ako ktorýkoľvek z týchto oficiálnych jazykov. No ale potom prišla ďalšia, už keď spomeniem, že tam prišla chorváčtina, lebo tam som to nemal, už sme mali 24 jazykov a to je 552 kombinácií. Ale tu už vidíme, že sa tam chorváčtina už je tam srbský jazyk, albánsky, macedónsky, to je budúcnosť. Takže, ale týmto to neskončí, tu sú ďalšie jazyky. Čiže máme tu katalánsky, oksitánsky, baskický a tak ďalej. Takže to je už veľmi zložité. No ako ďalej z tohoto? Či to je ďalej dnes udržiteľné? No a koľko si pípnete, koľko je tých kombinácií? Pri 37 jazykoch. Toto je 1332 kombinácií, absolútne nepredstaviteľné.
z ľudského, materiálneho a ďalšieho hľadiska to už ani nekomentujem. No, takže situácia je mimoriadne zložitá, ak sa toto nebude riešiť, tak to bude zložité. No, ale tuto povedal jeden taký politik, ktorý má svoju víziu. Už v tomto čase Jacques Delors povedal, bývalý predseda Európskej komisie povedal, jazykový problém sa dotýka korene európskeho spoločenstva. Jazyk je súčasťou národnej a osobnej identity a európske jazyky sú súčasťou veľkého kultúrneho dedičstva kontinentu. Ak bude spoločenstvo ďalej raz, určite sa zväčšia praktické ťažkosti dať jazykom svojich členských krajín zodpovedajúci rešpekt. Ale každé riešenie, ktoré by to ignorovalo, by otriaslo základný spoločného konceptu. Tento človek videl dopredu v tom čase, že bude táto situácia a ona nastala. Keď to nebude riešené demokraticky, skutočne celou európskou diskusiou, bez predsudkov, posudzované, tak sa ďalej kontinent nepohne a občania nebudú súčasťou tohoto procesu. No a teraz máme model spoločného jazyka, čiže národný, ako som hovoril, spoločný, ktorý je jednotiaci a voliteľný, ktorý si zvolíte podľa vášho záujmu. Chcete tam do tej krajiny študovať, sympatizujete s nejakou malou krajinou, kultúrou, tak sa budete učiť. Ale keď sa ho naučíte a budete mať 3 malé jazyky, veľký, tak vám to uznajú v Európskej únii, kde sa pohnete. A tu máme ten spoločný mostový jazyk. Áno, môžete mať akýkoľvek počet jazykov a hovoríte svojím jazykom, ale ide to cez ten spoločný mostový a referenčný jazyk. To musí byť jazyk presný, to nemôže byť jazyk, že máte plno idiomov, to musí byť terminus technicus a musíte vedieť, že tam nebude nejaký problém potom ďalej. No a teraz máme neutrálne symboly, Európska únia, spĺňame identifikačnú funkciu, máme spoločný priestor, šengenský priestor, áno, vlajku máme, modrá vlajka, 12 hviezd, máme hymnu, ale tam máme jazykový problém. Beethovenova Óda na radosť nemá text, nie je dohodnutý zatiaľ, ale chceme to vyjadriť, že sme zjednotení v rozmanitosti. Máme meno, euro, tam sa ľudia identifikujú, máme moto, áno, ako som hovoril, zjednotení v rozmanitosti, ale jazyk nám chýba. Potrebuje Európska únia pri širokej viacjazyčnosti a kultúrnej rôznosti, rozmanitosti na vytvorenie európskej spolupatričnosti, povedomia a identity svojich občanov spoločný či neutrálny jazyk. Otázka postavená veľmi jasne. A tu odpoveď na to. A tu sú 3 otázky do diskusie. Najprv ekonomická kríza. Máme ju, či sme ju prekonali, či ešte nie. Potom vyučovanie jazykov, európska identita. Tak si môžeme si to prejsť. Ekonomická kríza. Je potrebné v čase finančnej, hospodárskej, sociálnej krízy hľadať ekonomické najvýhodnejšie a zároveň demokratické riešenie jazykovej komunikácie v Európskej únii. To je pre súčasnosť. Potom vyučovanie jazykov. Ako stimulovať všetkých občanov Európskej únie k učeniu sa cudzích jazykov, aj tých, ktorí sú v Británii, áno, a umožniť im, aby si mohli sami vybrať jazyk, ktorý by sa chceli učiť a ako im jeho štúdium podstatne uľahčiť a urýchliť, lebo žijeme rýchlu dobu, každý chce čo najskôr zvládnuť jazyk a hovoriť s ním. Európska identita môže byť spoločná európska identita budovaná na jazykovej politike, napríklad postavenie na využívanie najsilnejšieho národného jazyka, ktorá odporuje princípom jazykovej rovnosti a širokej jazyčnosti. Takže na zamyslenie, ale aj do diskusie, či by ste vedeli zodpovedať, ako tieto otázky riešiť. Takže toto ďakujem za pozornosť. Takáto